biskup, drahí bratia kňazi, drahí bratia sestry. Pán Ježiš, keď ľudia prichádzali za Jánom Krstiteľom, tak sa pýta, čo ste vyšli vidieť na púšť. Dovoľte, aby som tieto slova tak trochu parafrázoval na túto našu dnešnú slávnosť. Čo sme tu prišli vidieť? Ľudí, ktorí sú ináč oblečení, aj to je možné. Vidieť nejaké umelecké dielo, aj to trochu, ale tie iné skvosty sa prednášajú na iných miestach, na iných scénach. Ani to nie je chvíľa, aby nám pomohla akémusi lepšiemu tráveniu toho, čo sme skonzumovali. Ale je to čosi, myslím si, že iné a viac. Keď chceme vidieť od tých najmenších po najstarších ich prejav a vzťah k tomu, ktorý sa narodil v Betleheme. Prejav lásky a viery. Chceme spolu s nimi prežiť tieto okamihy, aby sme si viac uvedomili. Chceme ako jednoduché, drobné deti prežiť tú blízkosť dieťaťa Božieho Syna, ktorý sa nám narodil, ktorý nám bol daný. Prišiel som sa opýtať, či vám radosť urobíme, keď vám zvesť veľkú zvestujeme, že sa nám tej noci Ježiško narodil. Sem pastieri, sem do Betlehema. Darujte dary, akému treba. Kus syra mladého i mliečka sladkého. Darujte jemu, Pánu našemu. Po celé kresťanstvo v dňoch týchto sa chystá slaviť pamiatku narodenia Krista. Večná vec je teda, aby sa to dialo, čo sa niekdy v skutku v Betleheme stalo. V meste Dávidovom, kde sa popis robil, ako sa Kristus Pán, Spasiteľ narodil. Rozmnožil si zasa staré veky moje, nechal ma požívať ešte dary tvoje. Hľa, stojím nad lôžkom pokoja večného a v tvojej moci je, či zás vstanem z neho. Vysoko a
je zvelebené meno Pánovo. Naša pomoc v mene Pánovom. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Iďte v mene Božom.